Čaute, tu je Viktor zo Slovak Bike Parks. Bikery sa často sťažujú na svoje brzdy, že im to nekúše, bez ohľadu na značku a väčšinou je to zapríčenené kontaminovanými platničkami alebo nejakými lacnými alternatívami. Na kúsavosť máme jednoduchý test. Na suchej asfaltke aj s tým najslabším prstom, maličkom v najhoršom uhle, musí to zadné koleso flekovať a pri prednej brzde ti musí z huby ťahať von amalgánové plomby. O platničkách metalické sintrované versus organické rezinové sme robili samostatné video. Na kúsavosť sú najlepšie rezinové platničky s vyšším podielom mäkkých kovov. Magura vyrába 4 zmesy rezinov, najviac odporúčam čierne Performance dopredu aj dozadu, alebo ešte kúsavejšie zlaté rejsové, ale iba dopredu. Galfer vyrába tiež len reziny a z 5 zmesí odporúčam fialové e-bike dopredu aj dozadu, alebo zelené Pro Race Ready dopredu. Ak by sme to porovnávali, tak fialky sú výkonovo obdobné ako čierne Performance a zelené Galfery ako zlaté Magury. Všeobecne platí, čím drahšie platničky, tým viac kúšu, ale na druhú stranu majú kratšiu životnosť a väčšinou sú aj hlučnejšie. To, že sú najlepšie, ale neznamená, že sú najlepšie pre každého. Rejsové platničky sú vhodné na intenzívne a krátkodobé brzdenie a pre permanentných brzdičov odporúčam radu Performance od Magury alebo fialky od Galferu, ktoré sa menej prehrievajú a to platí pre akúkoľvek značku brzd. Ešte pri Magure odporúčam rovno prejsť na štvordielne platne, ktoré majú tenší unášač, viacej materiálu a dajú sa nabíjať do strmenia aj z hora. Samotná výmena je jednoduchá, ale aj tu sa dá spraviť chyba. Ak sa menia platničky na nových alebo zánovných brzdách, piesty si roztiahneme, ale vždy cez platničky. Hlavne šimaňácké keramické piesty ľúbia praskať, tak pozor na to. Ak však ideme roztláčať piesty na jazdených brzdách a nevieme, či v systéme nie je náhodou viac kvapaliny, vždy si ju otvoríme na páčke, aby nám nestrelilo nejaké tesnenie. Ideálne to aj rovno odzdušniť, aspoň pri každej druhej výmene platničiek. Na zodratých platniach máme obnažené piesty, takže je dobre ich prebehnúť, máme na to tiež samostatné video. Ale keď nás tlačí čas, tak rozťahujeme cez platne, kľudne aj cez nové, alebo Magury sa dajú opatrne aj s plastovým Origo nástrojom napriamo. Aby sme dlho nezabehávali nové platne, môžeme platničkám aj trošku pomôcť, stačí trošku vody a obtieračiek ako z Nikolov cez rifle na strednej. A kedy vlastne platničky meniť? No vždy, keď to už nebrzdí, pretože kontaminovaná platnička sa nedá nejako vyčistiť, vybrúsiť ani vypáliť a stačí fakt jedna malá kvapka oleja a už sú KO. Čo sa týka opotrebovaných platničiek, Magura má na to maličkú drážku, do ktorej keď vôjde platnička, už by ju trebalo vymeniť. Len pre nás šetrných Slovanov je toto ešte len akurát zabehnutá platnička ako 6-ročné zimné myšelinky.